Čaute, tu Tomi. No, teraz robíme také Forďatko, Cabrio. Chlapci, pozdravujem chlapcov, čo robia rozvody a také veci. Kto pozná to auto, vie, kto robil tie rozvody. Vymenili nové rozvody a čo samozrejme neurobili? Nevymenili vodnú pumpu. A čo zrobila vodná pumpa? Rozjebala sa. Ukážem vám, čo sa stalo s vodnou pumpou. Máme vodnú pumpu. Tadiaľto túto znúka začala tlačiť vodná pumpa vodu. Hej. Samozrejme, keď sme si to takto postavili, možno to budete počuť. Brutálne pekný zvuk. Samozrejme, už tu máme novú vodnú pumpu. Musíme preložiť tieto kolieska, tie sú dobré, nebudeme meniť zbytočné veci, ktoré netreba. Ale akože chlapci, zabíjate traktory. Ako náhle meníš rozvody, je jedno, aká stará je vodná pumpa. Vymeň to. Kúp sadu aj s vodnou pumpou, vymeň to, lebo príde ten deň, kedy to aj tak tá vodná pumpa odíde. Zbytočná robota, chlapci, zbytočná robota. Urob to raz a máš pokoj. Čaute.